Čaute ľudia, dnes to bude jak si vytvoriť Minecraft server. Dnes to je s mikrofónom, takže ukážeme si to takto. Ja už mám server spravený. Čakaj, ja si vyberiem tie zložky, vám ho dám do popisku videa. Takto. Toto si nevšimáte, to je, že Minecraft server skúška, to ja som si premenoval pre vás. A čo zrobíte? Vytvorujete si priečinok a pomenujete ho server, Minecraft server. Tieto zložky dáme do Minecraft server. Teraz tu máme, normálne spustíme. Tento, iné sa to volá Bucket GUI. Ja som to videl na YouTube, ale žiadni youtuberi napríklad nespravili iba takí Angličania, takže som to preložil ja. A tak sa toto a normálne sa nám to načíta, vidíte, už plugin sa nám tu zrobila zložka. Normálne sa nám to otvorí, my pôjdeme hneď do jednej zložky, aby sme mohli aj my sami prísť na ten server. Už to tu máme. Pôjdeme do Superstart. Vy budete mať na Bucket. Vy si dáte normálne Spigot, Javu. Musíte mať iba Javu 8, Javu 7 alebo Javu 6. Ja mám Javu 7 a 64 bitovú, takže mám Java 7 x 64 a no, x64. No a tu sú minimálna rámka, potom maximálna rámka. Tu prijete, to všetko, tak môžete nechať to maximálna rámka a tak ďalej. Normálne pôjdete tu, nájdete si na pracovnej polohe svoj priečínok, takže máte server a kliknete na toto. Už normálne toto máte a dáte launch server. Server sa nám načíta, troška počkáme, tak môže, ja neviem, 30 sekúnd, ak by sa vám načítalo. Potom pôjdeme budeme mať do textového editoru EULA. Tam musíme prenastaviť zo Sfaus na, už tu máme, zo Sfaus, normálne dáte to preč, pôjdete do EULA a tu tak. Toto zmeníte na true. Potom máte normálne uložiť. Pôjdete na Minecraft server skúška, normálne zase dáte a normálne pôjdete zase otvoríte, dáte štart a zase vygeneruje celý svet. Potom môžem natočiť aj pluginy, povedzte, jaké pluginy neviete, ja viem všetky pluginy, mám server, mám s tým skúsenosti, takže môžem vám podávať. Nájdete mi mená z tých pluginov a ja natočím všetky spolu, že jak to má byť. Ja mám teraz Javu, no ako túto, nie Javu, ale jak sa to volá, túto, vidíte, Spigot, mám Spigot, takže vy si to normálne premeníte na Spigot, jak som to ukazoval. Možno máte Bucket, ja neviem ako máte, tak normálne dáte tu štart a tu si zmeníte na Bucket alebo Spigot. Podľa toho, ako máte tú Javu, čo vám dám do toho. Ja dám Spigot. Čakáme, teraz sa nám regeneruje troška dlhšie a tu hneď, jak vidíte, aha, už máme svet, server, no už dnes môžeme si pozrieť server. Čakaj, zmením písmo. No, tak, General setting, to neviem čo je, OP permission level 4, to si tak musíte nechať. Allow nether, to sa mi zdá, že či môžu lietať, alebo nie, allow flick, to je, či môžu lietať. Server port, to si môžete zmeniť, ale musia mať 5 čísel.
ja to tak nechám. Max word size, to je neviem tiež. Level typ default, to musíte nechať. For game mode false, IP nevyplňujte. Nevyplňovač. Potom máme max build height. To znamená, že na jakú výšku budete stavať budovy, 256 blokov na výšku. Potom spawn NPC, dajte true alebo false, to znamená, že či budú tam tí väzničania. Potom whitelist, to dajte, ja dám false, lebo whitelist znamená, že tam je, tu vám ukážem, tu aha, hneď si nájdem whitelist. Tu napíšete iba tých ľudí, ktorí môžu ísť na ten server. Normálne dáte preč, ja som bol napríklad na tom SCR0X. Ja som len tak na Minecrafte. Potom, čo ešte také, normálne tam dáte a ja dám false, lebo ja som, aby sa to pripájal. Potom, už máme, a vidíte, máme už server spravený. A to je tak asi všetko. Normálne spustíte Minecraft a pôjdete vyhľadať servery, multiplayer vyhľadať servery, mne Minecraft nechce ísť, ale čo mám ukázať, aha. Je takú somarinu. GSPlayám, cez GSPlayám, mne sa vôbec nechce zapnúť, neviem prečo. Aha, mne sa vôbec nechce zapnúť, neviem prečo, ale normálne pôjdete na multiplayer, tam budete vyhľadať server a tam, kde si píše IP, dáte localhost 2.ip. Čo? To je iba pre vás. Toto kamarátom nedávate. Pôjdete normálne do options info a tu máte ext IP local, ja máte computer info local IP, tak to je ext IP. Toto tu 92.245.4.1.9, to je verejná. Vy máte úplne inčú IPčku. Takže a dáte za neho to 1.9 to tu ten server port. To je asi tak všetko. Jak budete, môžete ísť normálne na server. Toto nikdy nevypínate, aby tam prišli tí ľudia. Tu máte aj plugin, si môžete toto time, word edit, permission x, tu je proste všetko. Ale môžete ísť aj na Bukkit, normálne na túto instala teda plugins. Môžete ísť normálne na stránku bukkit.org, tam sú tieto pluginy. A to je tak asi všetko. Takže keď sa vám video páčilo a nejako som vám aj pomohol, nezabudnite dať like alebo odber. Tak čaute a majte sa.